Takže dnes vám chcem ukázať takúto vychytávku. Kúpená je z Temu a je to takýto malý smart battery monitor. Výrobca je Conway a model BK300. Pripája sa priamo na baterku. 1,5 minusový pol. Ja tu mám takýto šikovný odpojač batérie, tiež z Temu. Je to nadiaľkové. Má to vnútri vysokonapäťové relé a dá sa to odtiaľto zapnúť. Ukazuje to hneď stav batérie a pri naštartovaní to ukazuje alternátor, stav nabíjania alternátora. Funguje to na diaľkové. Takto. Takže vlastne každý poznáme tento problém s oktávkami, že vybíjajú batériu. Hlavne keď je komfortná jednotka v zlom stave alebo centrálka. Takto si to na diaľku viete vypnúť, zapnúť. Keď sa naštartuje, tak volty stupnú na 14,6. To je prúd, akým nabíja alternátor. Tak potom už to nejde vypnúť, aby sa náhodou nestalo, že zajazdí to, že to vypnete diaľkovým. Až keď poklesne naspäť po zastavení napätie na nejakých pod 13 V, tak to ide ovládať týmto diaľkovým. Odtiaľto od spod kapoty sa to dá spraviť aj pri bežiacom motore, takže bacha na to, keby si to niekto namontoval. No a vrátime sa naspäť k tomu batérii monitoru. Ja si ho teraz plánujem takto teplo tavnou pištoľkou prilepiť na batériu. No a to je všetko k napojeniu. Neskôr vám ukážem vo videu, ako sa cez mobil dá otestovať stav batérie, stav alternátora a štartovací prúd a iné užitočné parametre. Zmeriame si teraz batériu presným multimetrom. ,85. Porovnáme to, čo ukazuje ten smart monitor. 12,85. Ja som prednedávno kúpil batériu Varta A7 Dynamic. Je to AGM-ková batéria. AGM-kovú som kúpil kvôli tomu, že je lepšia na zimné štarty, lepšie drží kapacitu pod nulou a výhoda je, že nepotrebuje na začiatku určitý čas, kým začne prijímať napätie. Takže vlastne hneď po naštartovaní táto batéria sa dosť rýchlo sa nabíja.
Keďže jazdím každý deň do roboty, nejakých 25 km a 25 naspäť, tak každý to poznáme, krátke jazdy ničia batériu. Táto batéria je menej náchylná na sulfatovanie, nedegraduje pri takýchto krátkych nabíjacích intervaloch. Keďže je určená do nových aut, ktoré majú rekuperáciu, do hybridov a do týchto aut, ktoré doslova hneď batéria potrebuje príjmať energiu od nich, tak som, teraz ju mám vlastne prvý mesiac, u nás sú teraz momentálne minus 10 mrazy a keď si pamätáte, prednedávnom som vám ukazoval, že som si namontoval bufík od Wevoru. Každé ráno nechávam auto, zapnem bufík, nechávam auto zohriať znútra asi pol hodinu na plný výkon. Ten bufík má prvotný odber asi 3 minúty, 2 minúty alebo koľko, kým zapálí naftu. Má odber asi 10 A a potom výrobca udáva, že maximálne 40 W, čo zodpovedá nejakým 3 A. Takže pol hodinu v mínusových mrazoch a táto batéria to absolútne nepocíti. Naštartujem bez problémov. Takže uvidíme na 3. rok. Každá klasická olovená batéria mi doteraz vydržala tak 3 roky a bolo po nej, keďže som ju degradoval, ničil tými krátkými jazdami. Takže toto je aplikácia na Android pre tento Smart Battery Monitor. A tu nám ukazuje v pravom hornom rohu stav batérie. A tuto sú nastavenia. Language settings, share report, user manual, problem of feedback, firmware update, clear battery test data, vymazanie všetkých dát, ktoré si aplikácia uložila. Modify Bluetooth name, to je na upravenie názvu zariadenia. A tuto je vlastne ledka, ktorá je vpredu na tom zariadení. Dá sa vypnúť, aby zbytočne neodoberala prúd. Samotné zariadenie berie úplne málo. Výrobca udáva, že nejakých 0,03 ampéra. Alebo tak nejak. Tam si teraz presne. No. Vlastne zariadenie beží vždy. Môžete si nechať pripojený telefón na neho. No a tuto je monitor batérie. Dá sa tu nastaviť vlastne monitorovanie, zber dát z batérie. Nastaví sa collection frequency, to je vlastne ako často má zberať, v akých intervaloch má odčítavať napätie. A tu je collect duration, to je ako dlho. Takže teraz dáme napríklad save a začne nám zberať dáta. Odčítava nám volty. To je dobré napríklad pri monitorovaní, ako nám batéria, ako nám klesá napätie. Vidíme, že je tam nejaké zvlnenie. To bude spôsobené tým tou hračičkou, čo odpája batériu. Tá má tiež nejakú svoju spotrebu. No, teraz mám vlastne odpojené, a to spravím takto, keď sa bude dať, zapnem, dobre, dá sa.
Dúfam, že to nahráva zvuk. Ja mám batériu odpojenú. Zapnem si batériu. Tuto mám ovládanie na bufik. Ten mi tiež ukazuje, koľko je stav batérie, tak zhruba. No. Skúsime teraz napríklad zapnúť rádio sa resetovalo. Že auto žhavilo, takže vrátime sa naspäť do tej apky a tu by malo byť vidno nejaký ten pokles voltov pri žhavení. Úplne slabý. Tak mi to príde, že to ani nezaregistrovalo, alebo... Takže toto je na Voltage Collection a tuto je waveform. Tu nám ukazuje momentálne každú sekundu, odčítava momentálny stav. Ukazuje nám maximálny prúd, maximálne napätie, momentálne napätie a minimálne napätie. Skúsime trošku požhaviť. Takže vidíme, že nám žhavenie odobralo prúd nejakých 11,9, už to dožhavilo, tak to ide pekne hore naspäť. No, teraz vyplo relátko žhavenia, tak to nejak vyzerá krivka po žhavení. Vidno pekne, ako nám zaplo žhavenie. Prúd nám klesol. Teda napätie, stále sa mýlim. Napätie nám kleslo, potom tam vidno takú krivku, ako keby tie žhaviče menili svoj odpor podľa toho, akú mali teplotu, tak by som to povedal. A potom už keď to dožhavilo, tak to vyplo a chvíľku trvalo, kým sa batéria naspäť dostala na svoje napätie. Takže toto je vlastne monitoring. Skúsime teraz napríklad zapnúť ventilátor na jedničku, na dvojku a trojku. Vidíme pekne, ako nám monitoruje. Ukazuje to veľmi presne. Mám to porovnané s tým merákom digitálnym, ktorý mám v laboratórnej triedy, takže je presný. No, teraz vám ukážem ďalšiu funkciu a to je cranking test. To je vlastne test štartovania. Tu nám vlastne ukáže, či je batéria dobrá ešte. Počas štartovania alternátor zaťaží maximálne batériu, ako sa len dá. A vlastne tu nám ukáže minimum voltage, minimálny prúd. Takže vlastne podľa toho vieme, či je batéria ešte dobrá na zimné štarty a na takto. Lebo batéria sa môže tváriť, keď je na prázdno, bez záťaže, že je dobrá, ale realita sa ukáže, až keď štartujeme auto. Takže tu som robil test môjmu kamošovi, ktorý má Suzuki Swift. Maximum voltage je vlastne maximálne napätie, ktoré sa ukázalo, keď nabehol alternátor.
Start timeout time je v milisekundách napravo, 1427 milisekúnd trvalo, kým naskočilo auto. A takže benzíňačik, takže to bolo rýchle. No a minimum voltage je vlastne ten podstatný prúd. 8,05 ukazuje, že jeho batéria je už dosť slabá. Mali ju plne nabitú a na druhý deň auto stalo v kľude. Potom sme to testovali, takže vlastne 8,05 je už dosť málo. Pre každú batériu je to iné, nájdete si kľudne, alebo ChatGPT vám vygeneruje tabuľku porovnania jednotlivých batérií, ktoré sa dnes používajú. A pre túto batériu, ktorú mám ja, je kritické napätie pri štartovaní pod 9,3 V. Takže jeho batéria je tiež nejakých 9,7 myslím, lebo on má klasickú olovenú batériu. Takže 8,05 je proste nízka hodnota. My teraz vyskúšame našu. Mám zapnuté zapaľovanie. Spustím test. Teraz vám naskočí please turn off the engine first. Keď by náhodou bežalo, musí sa vypnúť, alebo musí kľudové napätie poznať aplikácia. And then click next to enter test. Next. A teraz please start the engine and continue. Mráz. Trošku to trvalo, kým to naskočilo. No a tu máme vlastne pekne krásne bolo vidno tie cykly jednotlivé, ako sa otáčal alternátor. 14,75 je maximálny prúd. 6649 milisekúnd trvalo, kým naskočilo, takže nejakých 6 sekúnd. Nie, inak sa to určuje. Tam myslím, to je 3 sekundy, alebo neviem teraz, nechcem trepať. No a minimum voltage je 9,45, čo je na dosť vybitú batériu dobré, lebo dosť dlho som ju nenabíjal. Tiež jazdím krátke trasy, ako som hovoril, do práce, takže sa moc nenabije a bežal bufík len tak na prázdno auto a v noci bol poriadny mráz. Aj teraz je ešte. Teraz je momentálne -5. No, takže toto je test štartovania, aby sme si ukázali. Teraz sa trošku batéria ponabíjala. Testujeme si ešte raz. Please turn off the engine first and then click next to enter test. Next. Teraz to bude trošku vlastne, nebude to napätie minimálne, lebo malo by sa to robiť s odstupom času. Dáme next. Please start the engine and continue. Nažhavíme. A štartujeme. Teraz nám už naskočilo na brnk. Tak. Teraz je vlastne 19,9 je minimum voltage. Potom si pozrieme presne, koľko by malo byť pre túto batériu. Teraz už vidíme, že ten čas štartovania bol 1500 milisekúnd. No. Teraz si vyskúšame inú vecičku, iný test a to je test alternátora. Toto je dosť... Radio robí bordel. Toto je charging test. Počkáme, kým baterka klesne. 12,9, dobre. No. Dáme si charging test. To je vlastne test alternátora. Tu si môžete všimnúť 3 hodnoty. Unloaded voltage, loaded voltage a ripple voltage. Ripple voltage je najdôležitejšia hodnota pri tomto teste. Je to vlastne striedavá
zložka prúdu, striedavého prúdu v jednosmernom. Všetci vieme, že alternátor vyrába striedavý prúd a diodovým mostíkom, usmerňovačom je usmernený na jednosmerný prúd. Jednosmerný. Batéria potrebuje čistý, vyhladený jednosmerný prúd, inak trpí. Trpí aj elektronika, blikajú nám kontrolky, blikajú nám svetla, babre sa riadiaca jednotka. Keď je tento prúd, tá striedavá zložka prúdu zamixovaná v tom jednosmernom prúde a je príliš vysoká, okolo nejakých nad 150, 200, okolo 200, 300 je kritická hranica v milivoltoch, tak je to veľmi zlé. Môže nám to odpaliť riadiacu jednotku, batériu doslova ničí, lebo batéria potrebuje jednosmerný prúd na ten tok elektrónov, aby sa vlastne energia optimálne ukladala z elektrickej na chemickú, premieňala a ukladala na anódu a katódu. Takže vlastne, keď je tam príliš vysoký ten striedavý prúd, indikuje to, že niektorá dióda alebo ten usmerňovač, Grecov mostík takzvaný, je vadný, alebo to indikuje problém s vynutím statora alebo rotora v alternátore. Takže tuto som meral tomu kamošovi na tom Suzuki 91 mV, 92 druhé meranie. Takže vidíme, že porovnal som dva merania, aby som videl, či to merá presne. To je nie je to až také zlé, ale skúsime si, čo spraví 29-ročná ovečka. Takže test. Please start the engine and keep idling, then click next to continue. Takže naštartujte vozidlo a nechajte na voľnobehu a potom stlačte ďalej pre pokračovanie. Takže nažhavíme, naštartujeme, necháme bežať na voľnobehu chvíľku, nejakých 10 sekúnd, aby si to mohlo namerať hodnotu, ktorú dáva alternátor. Tak a teraz dáme next. Teraz nám naskočí prosím zvýšte otáčky motora nad 2500 a podržte 10 sekúnd. Takže 2500. A next. Tak, pekne nám to zmeralo. Takže ripple voltage je 47 mV momentálne a 14,77 je unloaded voltage a loaded voltage 14,65. Pomocou rozdielu týchto dvoch nameraných hodnot určí ten ripple voltage, to je to zvlnenie napätia. A vidíme, že ovečka to má oveľa nižšie. 29-ročný alternátor to má asi polovičnú hodnotu toho, čo má trojročné Suzuki, myslím, že trojročné. Napríklad tuto som meral oktávku, niekedy mi to ukázalo 0 mV, teraz je mi to divné, že to ukazuje 47 mV. Môže to byť tým, že je batéria vybitá, takže teraz to šťaví. Ono sa to vlastne potom vyhladí časom. Skúsime to za chvíľu zmerať. A tu som napríklad meral 3 mV malo frajerkine Renault Clio. 1.2, 16 ventil. Skúsime si to pomerať ešte raz. Please start the engine. Počkaj, trebalo to takto vypnúť. Ešte raz. Test. Please start the engine. Keep idling. Štartujeme.
necháme trochu na voľnobehu. Next. Teraz na 2500. Dobre, takže 31 mV, postupne to klesá, hej. A vlastne batéria by mala byť nabitá a tak by sa malo merať, aby to bolo presné, ale proste pokiaľ to klesá a je to pod 150, 200, kde som sa dočítal, že kritická hranica je od 250 do 300 mV.